parkouriště.
Ďakujem za krásne zahájenie našej akcie a poďme samotnému predstavovaniu našich exponátov. Párny rušeň číslo 204, ktorý práve predvádzajú otáčanie natočenie na Strídovská Maďarsko. Lokomotíva bola vyrobená v roku 1900. Na točňu nám pomaličky zachádza zástupca prvorepublikovej elegancie, rýchlikový rušeň 486 007, pre svoju zelenú farbu prezývaný Zelený Anton, ktorý priviezli páni z klubu spolku Výhrevne Vrútky. Rušeň bol vyrobený lokomotívkou Škodové závody v roku 1936 pre náročnú rýchlikovú službu na trati pod Tatrami, kedy slúžil DP Spišská Nová Ves. Ide o
trojvalcový stroj, to znamená, že okrem dvoch bočných párnych válcov sa nachádza ešte tretí párny válec v prostriedku, ktorý je zakrytovaný. Ide o typickú rýchlikovú lokomotívu, k tomu ju predurčujú vysoké hnacie kolesa s priemerom 183 cm, 1830 mm. Jej najväčšia dovolená rýchlosť je 110 km za hodinu. Neskôr v 50. rokoch po elektrifikácii tráte pod Tatrami prešli lokomotívy do depa Bratislava, kde jazdili na vlakoch smerom na Leopoldov. V tom čase lokomotívy postupne prechádzali rekonštrukciami, kedy sa pre zvýšenie ich hospodárnosti Mašinka, ktorá práve vchádza na točňu, je miestnou perlou, pretože jej domov je práve toto depo. Ide o stroj 310 433, prezývaný Kačena, alebo táto naša konkrétna je láskyplne prezývaná Žovka. Zaujímavosťou je, že je to prvá párna lokomotíva, ktorú sprevádzkovalo súčasné železničné muzeum Slovenskej republiky už v 80. rokoch. Lokomotívu vyrobila továreň v Budapešti v roku 1896. Ide o typickú lokomotívu pre uhorské miestne trate, kde zabezpečovali prakticky všetku dopravu. Jej najvyššia povolená rýchlosť je 45 km za hodinu. Zatiaľ, čo 310, ktorú sme tu mali predtým, bola zástupcom prvej etapy železníc ešte z 19. storočia, modrá lokomotíva Rady 477, ktorá nám práve vchádza na točňu, je naopak jedna z najmodernejších lokomotívnych konštrukcií Československa. Lokomotívu vyrobila továreň ČKD Praha v roku 1950. Ide o zástupcu lokomotív určený hlavne pre prímestskú dopravu na osobných vlakoch a rýchlikoch na kratších tratiach. Pre túto službu ju predurčuje to, že nemá za sebou privesený vlečný tender, ale zásoby uhlia a vody si vezie priamo na svoju vlastnú báze.
začať natočný, ale mohla späť rovnako vysokou rýchlosťou ako minul dopredu. Lokomotívu poháňa trojvalcový párny stroj a v tomto prípade je tretí válec aj celkom dobre vidno pri pohľade spredu. Je najvyššia dovolená rýchlosť 100 km za hodinu a zaujímavosťou je, že takmer úplne využíva povolený prechodový profil, to znamená, že lokomotíva je veľmi vysoká. Lokomotívy však neboli dobre vyvážené a neskôr boli rekonštruované, kedy sa zmenšila zadná zásoba vody a presunulo sa stále takto dopredu. Už pomaličky prvými kolesami vchádza na točňu ďalšia z miestnych krásavíc, legendárna Mazutka 555-3008. Ide pôvodne o stroj radu 52 vyrobený pre nemecké ríšske železnice v časoch druhej svetovej vojny. Tieto lokomotívy vyrábali v obrovských tisícových počtoch prakticky všetky továrne vo vtedajšej okupovanej Európe a boli určené pre nemecké železnice v časoch vojny. Z tohoto dôvodu boli lokomotívy výrazne presunuté, boli vypustené niektoré nie až tak potrebné súčasti a takisto boli usporené pri výrobe kovy. Lokomotívy boli pôvodne vyrábané pre vykurovanie klasických koní. V tomto prevedení lokomotívy neskôr po vojne predali aj československé štátne dráhy s označením 555-0. Neskôr v 60. rokoch, kedy bola veľmi mocná ropa, pomerne smutnou kapitolou z histórie železníc je skutočnosť, že 3 lokomotívy tohto typu v 60. rokoch explodovali. Hlavne išlo o problémy s atypickou armatúrou, ktorá sa do lokomotív montovala pri rekonštrukciách v Sovietskom zväze. A keď nastane v lokomotívnom kotle nízky stav vody, znamená, že voda klesne pod úroveň pece, tak strop pece sa týmto veľmi oslabí, prakticky sa začne taviť a všetko tlak pary v kotli cez toto slabé miesto vyrazí von, prakticky otrhne kotol lokomotívy z rámu. Aj po týchto 3 tragických udalostiach boli tieto lokomotívy vyraďované z prevádzky veľmi skoro, niekedy už po 5 rokoch od rekonštrukcie. Stroj, ktorý sa nám práve rozbieha, je najnovším prírastkom do flotily párnych lokomotív Železničného múzea Slovenskej republiky, keďže bol sprevádzkovaný iba minulý rok klubom z depa v Haniske pri Košiciach. Lokomotívy pôvodného typu 434-0 pochádzajú z pera legendárneho rakúskeho konštruktéra Karla Gelsdorfa, ktorý ich vyvinul pre náročnú horskú trať v okolí Innsbrucku. Boli pôvodne určené pre rýchlikovú a osobnú službu na tejto trati. Tie pôvodné lokomotívy boli určené na mokrú paru, to znamená, že para odparená z kotla bola využívaná priamo vo valcoch, vstupovala najprv do pravého valca a potom, čo vykonala prácu v ňom, prechádzala do valca ľavého. Potom už československý štátny dráh od 20 rokov až posledné kusy boli rekonštruované v roku 1951. Prebehali rekonštrukcie
do každého vstupuje para zvlášť a po vykonaní práce po palci je vyfokovaná dýšnou do komína. A druhou časťou tejto rekonštrukcie bola zástavba prehrievača pary, čo je zariadenie, ktoré odparenú paru z kotla zohrieva a ďalej zvyšuje jej teplotu. Pri tomto procese sa zvyšuje objem pary a takisto sa para vysušuje. Vzrastol tým výkon lokomotívy asi o 300 koní. Lokomotívy boli veľmi obľúbené a udržali sa v pravidelnej prevádzke až do úplného konca párnej prevádzky v Československu v roku 1980. Našu konkrétnu lokomotívu vyrobila prvý českomoravská strojírna v Prahe v roku 1917 a rekonštruovaná na súčasný typ bola v roku 1946. Inak, ak sa medzi vami nachádzajú nejakí filmoví fanúšikovia, tak lokomotívy tohto typu sú veľmi vďačnými filmovými hviezdami. Lokomotíva tohoto typu sa objaví napríklad v úvodných titulkoch seriálu 30 prípadov majora Zema z ich veľkej zbierky. Tak ako je ich zelený Anton typická rýchliková lokomotíva. Štoker radu 556-0 je naopak lokomotívou typicky nákladnou. Pre nákladnú službu je uspôsobená tým, že má výrazne menšie hnacie kolesá, ktoré majú iba 1400 mm, ale zase je hnacích náprav 5 zrcebov. Jej najvyššia dovolená rýchlosť je iba 80 km/h, ale zase má lokomotíva veľmi vysokú ťažnú silu. Lokomotívy tohto typu sú držiteľmi niekoľkých československých rekordov. Dve lokomotívy spolu tohto typu uviezli úplne najťažší vlak v histórii československých štátnych drah viac ako 8000 tón nákladu. Išlo o 121 vozňov. Jednotlivé tieto lokomotívy nemali problém voziť náklady asi až 5000 tónové, ale okrem týchto nákladov sa občas vyskytovali aj v osobnej službe, hlavne keď nahradzovali iné lokomotívy a na horských ratiach sa vyskytovali aj v čele rýchlikov. Lokomotívu vyrobila továreň Škoda Plzeň alebo vtedy závody Vladimíra Jurča Lezňa v roku 1952. Lokomotív tohto typu bolo vyrobených 510 kusov, čo je najviac do všetkých československých lokomotív. Už niekoľkokrát som sa dnes spomínal mechanický vykladač paliva, v angličtine nazývaný stoker, má práve táto lokomotíva a podľa týchto mechanických vykladačov sa im hovorí stoker. Táto lokomotíva, naša konkrétna, v októbri roku 1980 odviezla úplne posledný párny vlak v pravidelnej prevádzke na Slovensku.
Lokomotívu, ktorá nám teraz práve zastavuje na toční, priviezli taktiež páni z depa vo Vútkach. Už sme tu spomínali lokomotívy ručinkové a nákladné. Teraz sa pozeráte na lokomotívu tzv. Univerzálne. Čo to je univerzálna lokomotíva? Je to akýsi mačkopes, ktorý spája jednotlivé znaky rýchlikových a nákladných lokomotív a viac menej ich priemeruje do lokomotívy vhodnej pre každú službu. Lokomotíva má tak hnacie kolesá presne v strede medzi nákladnými a rýchlikovými lokomotívami. Práve pre túto ich obľúbenosť a veľmi modernú konštrukciu boli prezývané ako šlachtičné. Druhou prezývkou, ktorú používajú hlavne v Českej republike, bolo označené 475, je Fieta 7. Týchto lokomotív bolo vyrobených 172 kusov a 25 kusov bolo exportovaných do Severnej Kórey v rámci socialistickej výpomoci. A je teoreticky možné, že tam jazdia aj dodnes. Jedna lokomotíva, ktorá je v majetku Národného technického múzea v Českej republike, bola zase na istý čas zapožičaná na predvádzacie jazdy do Číny. A už sa postupne presúvame k modernejším trakciám, modernejším pohonom. Prvá motorová lokomotíva, ktorá prichádza na točňu, je zástupcom prvého typu úspešných veľkých traťových motorových lokomotív, ktoré sa výrazne zapojili do motorizácie československých štátnych dráh. Lokomotívy vyrábala továreň ČKD Praha v 60. rokoch a boli určené na náhradu väčších typov štátnych lokomotív. Lokomotív poháňa 6-valcový stojaný kabinovaný motor. Lokomotíva je upravená zariadením
neskôr sa tieto lokomotívy budovali v hlavnej nákladnej doprave a dnes je označenie radu 742. Ďalšia lokomotíva je taktiež z produkcie továrne ČKD Praha, avšak už modernejšieho typu do 70. rokov. Pre výrazné čelné sklá, pripomínajúce potápačské okuliare, sú tieto lokomotívy prezývané okuliárnik a Poliaci im hovoria priamo potápač po poľský murek. Lokomotívy v tomto prípade poháňa preplňovaný 12-valcový motor s valcami do V. Taktiež je vybavená párnym generátorom pre vykurovanie osobných súprav. Lokomotív tohto typu bolo vyrobených 408 kusov. Slovenskej republiky a známe logo v podobe krídla pod čelným sklom je práve železnice Slovenskej republiky. Predchádzajúce motorové lokomotíva, ktorú pre jej zelený lak prezývame Rosnička, je zástupcom lokomotív s hydrodynamickou prevodovkou. To znamená, že kolesa lokomotívy sú poháňané priamo spaľovacím motorom prostredníctvom prevodovky. Lokomotívy tohto typu boli vyrábané v 60. rokoch a ide o jedny z prvých lokomotív, hozzá nekem kell. Tudjuk, meglátók, hogy kell Lokomotívu pomerne zvláštnych neobvyklých tvarov nám priviezli naši priatelia z Maďarska. Tieto lokomotívy na základe licencie od americkej firmy General Electric vyrábala švédska lokomotívka Noha. Pre maďarské železnice bolo vyrobených 20 kusov týchto lokomotív. Okrem Maďarska tieto lokomotívy jazdili aj vo Švédsku, Dánsku a Belgicku. Pôvodné lokomotívy amerického typu F boli v Spojených štátoch amerických vyrábané už od 30 rokov a táto európska verzia bola vyrábaná vo Švédsku v 60 rokoch.